Dobrý deň. V tretej ukážke by som vám chcel ukázať, ako sa naceňujú nejaké zostavy. Napríklad balkónová zostava alebo nejaká stena zasklená. Tiež sme ostali v košíku, takže cez pridať položku ideme cez konfigurátor, aby sme sa dostali do konfigurátora, alebo môžeme priamo skliknúť tento hore na konfigurátor. Máme základné nastavenie tiež 1000 na 1000 fix. Ak ideme robiť nejakú zostavu, tak najprv musíme spočítať, koľko kusov, z koľkých rámov tá zostava sa bude skladať a musíme toľko základných rámov vytvoriť na obrazovke. To znamená, potrebujeme vytvoriť nejakú balkónovú zostavu, tak to sú dve časti, jedno okno a jeden balkón. Takže s kliknutím do toho fixu, čo teraz momentálne máme na obrazovke, pravý klik nám tam, kde sme mohli členiť alebo zvoliť otevíranie, tak tam môžeme vybrať aj to, že vložiť do zostavy. Tak vybereme tu napravo vložiť do zostavy. A dá nám výber vložiť vľavo, vložiť pravo, nahor alebo dole. Dajme tomu, že tuto chceme mať okno a na pravej strane chceme mať balkónové dvere, takže vyberieme vložiť vpravo. Máme vytvorené okno A1 a B1 budú balkónové dvere. Ďalší postup je cez zadať všechny rozmery, aby sme zadefinovali rozmery toho okna a rozmery balkónových dverí. Povedzme, že šírka balkónových dverí bude 900. Prepíšeme rozmer na 900, výška môže byť 2000, šírka okna bude 1200, preklikneme cez ďalší a výška môže byť 1500. A tým pádom ukončíme zadávanie rozmeru. Máme vykreslenú balkónovú zostavu, už len potrebujeme do toho dať požadované otvárania. Buď to necháme A1 fixne, alebo ak chceme do toho dať krídlo, takže kliknutím, pravým klikom do položky cez zvoliť otevíranie vybereme okno, pozor, aby to bolo nastavené, požadované otváranie otváravé alebo otvárovo sklopné, ľavé, tak vybereme otvárovo sklopné, dáme uložiť. A vidíme, že nám tam vložilo otvárovo sklopné okno ľavé. A do pozície B1 potrebujeme vložiť balkónové dvere, takže kliknutím na balkónové dvere do pozície B1 zvoliť otevíranie. Pozor, tuto treba prekliknúť nie na dvere, ale na balkóny. Vybereme balkóny a vybereme dnu alebo vonotváravé, jednokrídlové, otvárovo alebo otvárovo sklopné. Dajme, že otvárovo sklopné. Dáme uložiť a máme vytvorené balkónové dvere aj s otvárovo sklopným oknom. Vidíme, že kľúčka je biela, vidíme, že tuto je nastavený aj spojovací profil s kódom 14420, čo potom v cenníku viete identifikovať, že ktorý spojovací profil to je. Ak potrebujete zmeniť spojovací profil, tak môžete buď cez to modré tlačítko, kliknete na to a vám potom znázorní tú zostavu, čo sme vykreslili. Zelením vidíte, že spojovací profil. Kliknite na spojovací profil a tu sú možnosti RS01. V cenníku to potom nájdete, že ktorý kód znamená ktorý profil. RS01 je skrytý a 14420 je štandardne nastavený H spojovací profil. Sú tu potom ešte aj 90 stupňové, aj kruhové, aj statické. To už podľa cenníka viete vybrať. Takže ak chceme zmeniť napríklad štandardný H spoj na skrytý, tak klikneme na RS01 a vidíme, že to prepísal a je iná cena. Pri spojovacom profilu skrytom alebo pri H spoj bere dvojnásobnú cenu, lebo aj na jednu, aj na druhú stranu to počíta pri ostatných na jednorázové. Takže takto sme vykreslili balkónovú zostavu. Môžeme vykonať tie isté zmeny, nemusíme, ak sme zvedaví, že koľko by to stálo z iného profilu, tak stačí cez prevedenie prekliknúť na Balance alebo na Evolution
a nemusíme to znova vykreslovať, automaticky nám to prekonfiguruje na ten daný systém aj s presnou cenou. Alebo tiež môžeme zmeniť sklo, môžeme zmeniť farbu, ak chceme, a keď nám to vyhovuje, farba sa zmení cez to modré tlačítko, ako sme už ukázali, obojstranné alebo jednostranná farba, môžeme aj iné farby, tak potom s inými príplatkami bude počítať, napríklad Oregon Renolit, keď tam zvolíme. Nezabudnime zmeniť farebnú kľúčku na požadovanú farbu. Dáme kľúčko Neptune Bronze. Tuto v prípade, ak by sme chceli napríklad madlo na balkónové dvere, lebo štandardne je jednostranná kľúčka, tak môžeme vybrať cez ostatné doplnky. Automaticky nám na obidve vyhodilo to prvé, čo je tam nastavené, takže jedno môžeme aj vymazať, že to nechceme. A to druhé, cez to modré tlačítko, zmeníme, dá tu nám na výber balkónové madlo s klapkami, vybereme, môžeme zadať počet kusov, jedna nám stačí, dáme uložiť, tak nám automaticky tam započíta ostatné doplnky, balkónové madlo s klapkami za 11 €, je tam kľúčka Neptune Bronze, je tam spojovací profil, cena výrobku aj s doplnkami 632,60, cenníková cena bez DPH. Ak nechceme už nič ďalšie zmeniť, teoreticky pri balans by sme mohli ešte aj príplatok za stredové tesnenie, ak odknite, tak vám to zaráta, ak nie, tak to bude bez toho, ale ak je všetko v poriadku, tak to môžeme vložiť do košíka. Takže takto sme vykreslili balkónovú zostavu. Ďakujem pekne za pozornosť.